Ak nezmeníš túto jednu vec, môžeš sa snažiť koľko chceš, môžeš držať jedálniček, môžeš sa snažiť cvičiť, ale tvoje chudnutie bude pomalé. Hovorím o spánku. A ja viem, že si o tom už počula veľakrát, že si počula, že máš veľa spať a tak ďalej a že ty vieš, že nemáš toľko času na spánok. Ja ti však chcem povedať, nie teraz o dĺžke spánku, ale o kvalite toho spánku, toho času, kedy spíš. Za prvé, snaž sa tak 2 hodiny pred spaním už nekonzumovať jedlo. Nie kvôli priberaniu, ale kvôli tomu, aby aj tvoj tráviaci systém trocha vypol. Za druhé, naozaj aspoň tú pol hodinku pred spaním. Radšej si prečítaj knihu, ako pozerať televízor alebo pozerať do mobilu. A za tretie, je dôležité ukončiť svoj deň a naplánovať ten ďalší. Čiže môžeš si napísať, čo si stihla, čo si nestihla v daný deň. Pokiaľ chceš cítiť aj väčšiu motiváciu, napíš si aj, za čo si v daný deň vďačná. Môžeš si napísať, čo plánuješ na ten ďalší deň, aby si veci nemusela držať v hlave. No a keď chceš, aby tvoja premena bola naozaj plynulá, aby všetko išlo podľa plánu, tak si aj priprav jedlo na ďalší deň.